Poďte sem, ide sa posťažovať. No poď, daj. Mám furt psychológie. Povedal som aj ja pri žene, nemám pri žene. Čo? Včera podal sa ten fón na NTOčku. To je toto, čo neskôr už je pojednávanie? To je tvoje, vieš, toto, čo sa rozkôr? To si neskôr, že ma Kovači pojednávanie. Hej, to už dávno sa podalo. A ja som myslel, že to je toto, čo si ešte celý minulý týždeň skladal. Minulý týždeň, čo som skladal, včera obžaloba išla. No. Včera išla obžaloba. No. Prokurátor mal dohodnuté z... Takto. Končila lehota väzby. A ešte sme študovali. Tak sme dali návrh na predloženie lehoty o 2 mesiace, že treba doštudovať. Mm. No. V rámci lehoty na predloženie sa podala obžaloba. Bolo ešte rozhodnuté o predĺžení, podal obžalobu, napadlo to sudcovi a sudca povedal, že je mi úto. Nevidí do odvedy. Ideme pustiť. Čo musí jebať? Dneska ráno chúrek volá 5.41. Palo! A to jak je možné? No sudca už nemôže rozhodnúť, pretože je právne konanie, ten čo mal vôbec bolo, radšej právodnoty. Tým, že bol podaná obžaloba? Tým, že bola podaná obžaloba. A rozhodujú sudca vlastne. A oni mali dohodnuté zbierky, mali dohodnuté, že potom to napadne tomu sudcovi, komu bude pridelený spis, ten čo bude rozhodovať aj o tom, či ponechal OSB alebo nie. Ale ten sudca je toho názoru, že sa prejebala lehota väzby. Že sme podali obžalobu už po tých 20 dňoch. Takže ešte to človek poprvo nezvaní. Nie, že je to môj problém. Prečo? Nie, to sú jednotky, ty dvoja. Tak dobre, ale... Kudličkovi to sú druhý. Tak hľadám skutky, no. Za to mám z 2012. Ich počuješ, nech to bereš malo. Mám už jeba, dobre. Jeba, ani spíľa, hovno. Taký to ducha vadí, záhľať. Keď to bolo za moje ty grobíši, či nech si dať, čo nemám. Počuj, Peťo, všetko najlepšie bolo to, čím není dal. A na gála by sme nevedeli kútok nejaký čerstvý. Keby sa bolo počkalo, že súdca to rozhodne a potom sa podal obžaloba. Ale prečo on to teď súdu z toho obžaloba? Na kýko to ľudal? Lebo takto súdok je sklinul a get sklinul s tým asi robotu, alebo ja neviem. Ja slupi, či teraz som za zone. Si rozvedený druhýkrát? Dni a noci, aby som ho neský dal do kopy. Tak pozri do piči, to je keď... Pozorám do piči. Keď zoberú, počkaj, teba keď zoberú, toto nikto ani za 100 rokov nie dokopí. Ani ono, keď ešte nie ma povázaný. Ty ježiš. No nič, 8.32 chlapci, poď zháňať spis. Naučenie písať pomalé opatrenie, naučenie vyberovej príslušnosti. Mám čo, no na čo mám dajku, takú dajku vydieračko, bo čo? Čo? Či ja to sa... Nie, no ona je tam jedna poškodzovačka, to podpaluje herňu, ale z toho všeobecného rodenia nebude, no. Aspoň pri znesení. A potom je tam jedna poškodzovačka taká, že hádzali kamene do oken, lebo bol ako celý... Vieme si nejebať, a to je... Nie je to už pronúcan? 2012 zločineckou skupinou. Bázom. Tam je... Menej čas. Taká pekná kolegyňa. Toto som včera dostal od sestry, že mám žrať. Čo, to je na... Dve tabletky jedenkrát denne a tri tabletky jedenkrát denne. To je na srdco, či čo? Čo ja viem. Čiže by ti pucka stále. Omega, to by mi sestra nedávala, nie do piči. Že ma, ale tak aby vidíš, že domov by môžeš chodiť teraz on tu, že by si dačo natipil. Aby ma nejeblo. Dovolenka pre mysel. Ty piči, hej, ja mu neviem si. Počkaj, tak oblondený. Počkaj, hej, ale to si dáš, že môžeš. Čo to bolo dobre, podala sa obžaloba, spokojný, šťastný. Hej. Večer som dal repák. Ráno som sa dozvedel, že mi dvoří dopustiť. O? 5.41, volal všude. To dlženie to pripadlo sudcovi už normálne v lancie hlavného. Pojednovania asi nevidí dôvody na respu. A otvoril som parovnú knihu z Vedo 28 a Vedo 29 a vyberám si skutky. Aj počkaj. Že ako to urobiť, že je dôvody? No neviem čo, však ich tam stane. Áno, počúvam. Moje to ľudí.
Sopu, nejakých svetkov, ktorí nech dačo povedeli. A všetky svetkovia sú? Viete čo, chvíľku vo vesti bolo, ale počkajte, prídem po vás. Však tento... Dobre, dobre, majte sa. Tento pár, Marek Zeman. A to Zemanka ide dobre? Nie, Marek Zeman. Je Marek Zeman a Matej Zeman. Marek... To je pán Durka. Pán Durka je Matej. Marek Zeman je chlapec, ktorý mal 218. Ten, čo mal dostať 218, vyšiel ven. Došiel nás pozvať na sladbu a o mesiac poskakal prajerke na pohlave a išiel nás späť do vlasy. Teraz má dostať 8 rokov. Ešte neviem. Ešte sa len dozrieť. Prepustiť jeho výkon. Vedie tá, že bol podaný návrh na predloženie lehoty väzby. V rámci toho bola podaná obžaloba a nebolo rozhodnuté o predložení väzby a pán Búvala s pani Záleskou toho názoru, že oneskore nebola podaná obžaloba, preto prepúšťajú Gála Hlídašiča. Čiže treba vyrobiť skutok a treba ísť dobre. Kedy ich dopúšťa? To nevieme. Teraz, že idú rieši Kysel s ďalšími to, aby to nebolo, lebo čo aj chceli normálne príkazom od stola pustiť, ale že chcú to riešiť normálne na to jednávanie. Ale pustiť ich pustia. Určite. A pozeral som tie vici, ktoré tu máme. Je tam tá herňa na Hálovej, to je síce stará vec, ale však nehadí, inšie nemáme. Bude treba tam skutočný ten spis, čo sa podpalovalo. Však tam nám v tom svedčí aj Kaiser, aj Zeman, aj Ríšo Novák. To by sa dalo obviniť, to je skutok na Hlídašiča. To je Petr Hlavke, ako som tam na všetko? Áno. Na Petr Hlavke. Áno. Však tam Ríšo sa k tomu priznáva, tam problém není, možno dostane aj 10 rokov za to. Po tých zmenej skutočnosti. A potom máme ešte jeden skutok, jeden jediný, čo sú tie porozbijané okna. To ste už boli pozerať, vy, no. Ale ste to nedohľadali, že? A to ste boli pozerať s kým? Zemana, to, ale to kde boli na tých Maďaroch? Všetko sme prešli, každú uličku. Tak treba zobrať aj Ríša Nováka. Prístupové cesty. Treba aj Ríša Nováka, ja vám taký jeden napíšem. Tam mali ísť, mali tam porozbíjať okná, bolo to napríklad z Kaisera. Kaiser tam to, Kaiserovi to prikázal Galo, potrebovali tam na voľako zatlačiť. Ako bude to poškodzovať čo zločinecko a hej, to bude za dalšie obecné ohrozenie sa to bude znášať. Tá hernia. Nechápem to, nespraví s tým nič, Braňo. On mal dohodu s Gertlím a s Rubavom, že potom to napadne tomu sudcovi, komu bude pridelený spis. A tí, že budú rozhodovať potom o dôvodnosti ďalšieho väzobného trestného stíhania. Týchto napadnú to Búvalovi a napadnú to Pamele. Pamela pôjde znávať do konca týždňa Kovačika, neviem, či Búvala to bude sa rozhodovať alebo nie, ale oni sú toho názoru, že jednoducho malo počkať, kým Gertli rozhodne a malo sa podávať potom obžaloba. Gertli už rozhodnú nemôže, lebo tým, že je podaná obžaloba, tak už stratí všetky predvolnosti, ak sudca tie prípravné konanie. Teraz dovolím pravdu. Iný pravdu názor. Ale ja si myslím osobne, že Šurek zvodnú viac tým odrubom. Ešte vec sa má tak, že Šurek dával žiadosť o predĺženie lehoty väzby u Gála a u Hlídašiča. Asi 2 týždne dozadu s tým, že na dneska bolo vytýčené pojednávanie a bol dohodnutý s Hrubalom a so Gertlin, že predtým, ak bude pojednávanie, tak podá obžalobu a napadnú to už novému sudcovi. Včera bola podaná obžaloba, napadnú to Búvalovi a Záleskej. A Búvala je toho názoru, že bola prejebaná lehota. A ide ich pustiť. Tak teraz dohľadávam tam spis jeden druhý, aby som ich mal začal obviniť a zobrať. No lebo on tvrdí, že mal najprv počkať. Mal počkať, kým Gertli rozhodne a potom podávať obžalobu. Nie podávať obžalobu predtým, ako Gertli rozhodol. Ako vôbec došlo k tomu, že by Gertli rozhodol. Gertli už rozhodovať nemôže,
lebo tým, že bola podaná obžaloba, tak on stráca tam. Stráca tam, čo tam stráca? A právomocie, ak súdca pre prípravné konanie. Vieš čo, je tam tá herňa na Hálovej, to je z 2012. skutok. Tam k tomu vypovedá aj Kaiser, aj Zeman, aj Novák. Kde teda to je skutok na Vidašiča. Taký, no keď nerátame voľaké pičoviny, čo sú na dlhé lakte, dohľadávanie a neviem ešte čo. A potom sú tam ešte voľaké rozjebané okna, kde chceli pritlačiť na nejakého pána, čo ho vydierali. Len to treba postotožňovať. Takže tak. No však to je jedno. Ideme, čo vieme. To robíme. Dobre? Čau. Rado, čau, ja som Pavlovka. Prosím ťa, dneska je streda, štvrtok, piatok. By mali prepúšťať gála z Vidašičov. By sme ich išli pretáčať. Vedeli by ste nám tam nejakú súčinnosť poskytnúť? Toto ešte neviem, to bude mať dohodnuté s PBS-kou, lebo mne to volal dneska ráno prokurátor. No ako 5.40 ma potešil, tak teraz nahľadne chytrosti hováky. A v podstate nie sa, do konca týždňa by to malo byť. Tým, že jeden je v Lave a druhý je v Leopoldove. Dobre, tak si poviem. Tak. Zadrží sa ako obvinený. No tak je to druhý človek, ktorý či zločinec, keď vieš ma. Ja si to doriešim, hej, jasne. Tak, ja si to dohodnem s TBS-kou, dobre? Dobre, nik, čau. Ešte ho, Ďurko, ešte im šal aj inú vec, ale... Že by stiahli obžalobu, nech sa rozhodne o väzbe, on ju podajú na novo. A teraz sa nevedia s nikým spojiť na vás, vieš, že no. Ja to neverím tomu, že ona, že ju zoberú do väzby, lebo toto je čistá účelovka, čistá. 12 rokov stará úzia. A ten ty aspoň dobrý skutok, takéto žalka. Dobre, že? Ale je to, no to je úplne proti mňa. Rozbité okno, to by sme nebudiť. Podľa mňa 99% to bolo hlásené, ale že neviem, čo pálí, keď do piči sme to rozprešli. Už sme to rozprešli, no neviem, či sme boli traja, alebo len dvaja. A my sme, on nám to ukázal, ulicu, dom nevedel trafiť, a my sme z Romanom prešli všetky také, že mohlo by to byť, zvonili sme túto mladé roviny, nevedeli, nebývajú, odsťahovali sa, proste nedopátrali to tam. Roman, no? Vy ste sa bavili, že aj realizér tam budete dávať nejaký, no k tomu vzneseniu. Teraz tá ona, tá reštaurácia, či herne na Halovej. Brane mení na klapke a vybitý mobilom. Robo je na tej istej klapke. Dobre, idem za rôz. Dobre, čau. Branči, ja som, čau, len vybitý mobil mám úplne baterku.
budete tam dávať realizák. Či realizák tam budete dávať. No. Na vznesenie. Nerozhodlo sa nič. Akurát, neviem, ja však ja idem porobiť do toho veci, nech to je nachystané, kedy náhodou. Čo ti, čo? A to viete so svetným? Dnešným, hej? Že bude. Lebo idem písať po uznesení o pokračovaní. Takže by som tam dal, že ono operatívne patrstvo činnosť, čo boli zistené, blablabla. A bol by tam ten realizačný nález. Teda na základe toho som zapokračoval. Dobre? Čau. Áno? Čau. Volal som, že stiahol som si spis, ktorý bol na Peťke, to je tá podpálená herňa na Hálovej ulici. Tamto vydačič to prikázal Kajzerovi a Kajzer to zadal Marošovi, Ríšovi Novákovi a Zemanovi. Zeman tam bol chorý, takže to išiel spraviť Maroš Petický s Ríšom Novákom a v podstate tam sa k tomu priznávajú Boris, Ríšo a Marek Zeman o tom vie, že to išli spraviť. Ten Petický, ten je zahraničí, to je ono. To je skutok z 2010. Tam už aj opatrenie mám na to, teraz tam pokračujem v tej trestnej veci. Už dnesko vyhazujem. S tým, že ešte sa dohľadáva jedna vec. To sú taká poškodzovačka z roku 2012, kde mali prísť Gál s Vydašičom za Borisom, keď cvičím v Astre. A mali mu povedať, že nejaký dlžník je v Úľanoch a treba tam ísť a porozbíjať mu okna na dome. A vtedy tam práve došiel aj ten Petický, aj Novák, aj Zeman. Oni to boli všetci traja spolu spraviť. Toto sú dve veci. A volal som s Peťom Kyselom. Tomu som vysvetlil, že čo. On povedal, že neviem povedať, že či áno alebo nie, že neviem povedať, že mám robiť. Tak robím, aby sme mali aj tieto dvere otvorené, ale moc som na to nebol, aby sa to takto robilo, v prípade, že by ich pustili. Skôr povedal, že až to pôjde do krajnosti, takže by sa stiahol to obžalobu. No, ja ti poviem tak, že ja to budem mať nachystané, že keď bude treba, tak sa to pôjde odčiť. Pojímavé. No pokiaľ sa na druhý skutok podarí skototožný, lebo zatiaľ to je také švriaké. No dobre, len vieš, Almaši nie je ten typ, že by vyšiel len a začal vyrobiť kokotiny, ja som skôr bol len tých dvoch, lebo oni sú panúcejšie, nie zláva správa. Im tam veľa manevrovacieho priestoru neostáva. Vieš, to skôr hen tam sa bojím o voľaké. Že dobre mi povedal? Vím len to, čo čítam, je tuto píšta, čo čítal mám Trivanov. Neviem, či na topkách to prepisujú, alebo nie. Dobre, toto ja idem pripravovať, však spraviť by sa to muselo
spraviť by sa to muselo aj tak, lebo o tom vypovedal, je k tomu spis. Takže budeme mať aj toto v zálohe, keby bola čo. Dobre? Dobre, čau. No, včera večer som mal telefón a dosedol. Zastali múdre hlavy, že teda ich stáhnu do zálohe. Nebude sa opravdám do piči? Bude. Taký jeden prokurátor je, onaj, ale to hovorím len. Obola, kedy bol na kraji, ja pamätáš si? On z Manca, on tam vtedy stiahoval tiež odrolobu a on je taký, že ja si ono myslím, že má v hlave. No. A preto, keď takéto je, tak mu zavolám vždycky a poradím sa s ním. On tvrdí, že to je piče, ľudia, že sú už v piči prejebaná Leoza. Že aj keď, dobre, že on s Getmi si dohodli to, že Getmi ich podone, predloží. A dokonca, že o 7 mesiacov. Ale že tam už je prejebaná celého ten predloženie, takže ich pustia tak či tak. Keď ich Getli ich nepustí, ale pustí ich buď najvyšší súd, ale ústavný súd určite. Ko? No Gála Vidašiča počas mu Almašiho. Lebo Almaši nebol právoplatne ešte rozhodnutý. Jeho síce predlžia špeciál, ale najvyšší to nepotvrdí. Takže tak. Hej, to, že stiahnu, bude to stiahovať Lipšic. A kvôli čom? Jako tam že je tam nejednotnosť v praxi a není v tomto smere nejaký jednotný výklad a nemyslí na to trestný poriadok. Tak to nejaké také talafatka tam napíšu a tým podôvodňa, aby nebol chvôli zákuta. Ja, ako oni aj povedia dôvod, že kvôli tej väzbe, že to vstavujú prvú, no? Áno. Dobre. Že kvôli tomuto, ale ja si myslím, že to budú vračať si jeho aký alibi. Lebo ty nemôžeš, oni kvázi, keď si zoberieš, tak oni sú odútočne nezákonnou väzbou. No. Lebo ich má sudca už pustiť dávno. Príkladom. No a myslím si, že pára nie je natoľko jednutý, ani Skvánek, aby na toto nepoukázal privolačom. A najvyšší súd im dať napravdu. Že akurát čo je, tak sme získali fakt možno, že ich iným času. On tvrdí, že to stiahne a potom o týždeň, že to podá na novo, čo som sa tým s ním bavil a on skáže, ale to je kokotina, že ty nemôžeš to stiahnuť dobře, alebo nič tam neurobiť a na týždeň dáš to isté. Práve ja preto sa pýtam na ten dôvod, lebo že keby tam bolo dôvod, že ja neviem, pičovinu teraz poviem, hej, že ďalší skutok tam doplním, alebo proste ale čo treba ešte bolo ako hodový posúvať, ale si nemôžeš si môžeš rozhodnúť a bez ničoho, bez toho. Že potom to dať to isté o týždeň, lebo neviem čo. Koľko mal vliebať, mám to do piče, radšej len koľko sme chyli do piče. No, robo, ja som tiež tu nejačený. Lebo kvôli dvojom ľuďom, čo koľko keby už boli, môžeme zahrešiť a toto, že sú na slobode, tak toto, ale kvôli tomu môže ešte do očí vtáčiť. No nie, lebo to bude funkcia, že to podľa mňa. Keď on vyjde. A povedz nám ani včera, že dobre. Volal mi Demak včera asi hodinu. Že išiel jak píla. Išiel jak žmúka. Pýtali sa aj na oných, na operatívko, že to, čo sa ho pýtali, keď... Že opäť ho hovorí, čo bude na obe. Ja sa tam trošku píči z ale či dá s nami robili z toho, že to není teda otázka končo. Či sme robili záznamy. Ja som si zaznam u tebe na obec. Paši, to. Dobre, takže tak. Zajtra. Nemám tu hlavne ráno dovrieť sem. Dnes neviem to dneska robiť, lebo zajtra by som chcel Nováka preštudovať a ukončiť. Áno. A je pripravený na to. No, a zajtra, že by sa donesol sem Novák, preštudujem, ukončím a vypočul by som hneď na svedka do tej druhej veci. Vieš, aby sa to nevlačilo na to. Dobre, ale dneska má to ísť o 9. tej noli, nie? Ja viem. No. No však dobre. A čo? Však na to ide vypočúvať. No, odrie mi sa situácia, čo teda, čo to je, jak je veci, ale to uvidíme, ako to tam vystaje. A okrem toho potom nie je nič, teda, nie? Zemák nie, Zeman. Marek. Mareka tiež zajtra. Domu poviem šťastnú novinu. Dobre. Ďauká hodina. Do bude voné. Do vezie. Čo ty zdraví? Mareka? Ja mám oného Nováka.
Čak ja to nežím spolu zbudia. Ty sa ho bojíš, jak čerpa? Ne, ja sa mu bojím povedať to číslo. No však čo, vypočujeme a číslo mu poviem až potom. Dobre. Aby sa dalo čítať výkoj, predskúť ho. Jedine. On sa zavesí. Tu, jak sedím, tak ti hovorím, že on sa zavesí. No ja načo tiež myslím. Nabe to. Čiže je pravda, že pekný špinov nás odebal, keď sme boli voľa kedy dávno za ním s Romanom. Roman ešte tu hral na ňom, že však majú spoločných známych, toto, toto. Sám, ja som fakt tak čo mi nič. A ja som to kokot užal. Dobre. No a keď to iba nebe, mňa ľudia ojebal, aj ale aj teba, jo? To... Aj Milana. Aj mňa? Aj Paľa. Ojebal. Roman, Mirle, mňa len ľudia sklám. Málo. Ty si mi ojebal? Ja neviem. Je to ma tak napadá ako prvý ferobe. Donesol. To je teď ešte raz spomenúť. Teraz posledný len toho spomínajú chudiaka do piča na tom špeciáli. Čo na špeciáli bol vypovedať nejaký Zeman, to nie ten náš Zeman? Nie, to je iný Zeman. Ale tiež náš. Ale tiež náš. Kurkoc, včera mi volá, ešte som bol s Braňom v robote. Hovorím, však ty si ešte vypovedaš na súde, koľko teraz som vyšiel von, vieš, aký som hokej, komplet spotený som, tečie som na čo. Čo by nie, do piče, si chcel spieť. Nie, do piče, my sa ho tam pýtali dokola, to isté. Ale hovoril, že taká noznačka, Pamela nejebala, že nás nerobá tak šikáno. A my sme tú mladú, my sme Pamelu zažili vlastne na rozhodovačke, že tých mladých sekala, akože na jednej strane, že ty koľko, jak rozumne rozpráva ten chlap, ja to zrazu, že to, že to, tu, ten váš výklad a to všetko, tie omáčky, poďte normálne, ja priamo, preci. Ja nepotrebujem vedieť, však tu nie sme onaj na akcii v Lidli, čiže to tam vtedy spomenované. Ja som není predávačka z Lidla, hej, bavte si so mnou, ako zostupí. A to toho toho mladého. Magal. Potrebujem ešte spraviť tam PR hovátka na tom, že nastúpol Kováčika. No, takže tak chlapci, dobre, na zrejte na chystám eskotu ráno, by sa tu bol rýchlo o 8. Dobre, dajte sme aj spolu viacej v robote. A by sa tu bol rýchlo o 8. Tomán ti odpíše, že však Tomán bude k dispozícii, keď ešte aj Tomán napísal, že si bude dovolený. No, teda múdre hlavy rozhodli, že vzťahujú obžalobu. Na čo vzťahujú obžalobu? Na ten takto. No dobre, ale však dole už rozhodol ten súcečný rozhodol či... Čo? No čo? Nie, tak sa dohodli, že vzťahujú obžalobu. A tým pádom... Že vraj rozhodne voľne súca pre prípravné konanie o predĺžení väzby a potom, že podajú obžalobu. Podľa mňa to je piče, môj braky. Keď to bude aká účelovka, ne? A hlavne, keď nič nespravíš v tom spise. Tak asi ťa vrátim. Za kokotina. Asi ťa vrátim. Vrchni ťa. Nie je doň. Útorok večer podaná, bola podaná, útorok bola podaná obžaloba. Útorok večer som došiel domov, dal som si tri piva, tri páky. Na lačno. Padol mi kameň zo srdca, skriňa je jedna prázdna kulita tiež. Napadlo to Buvalovi Záleskej, dôvod na oslavu. 5.45 na druhý ráno bola Šurek, kde ten gala vydašičom púšťajú. Čiže, ale mám už spis. A hej, nie. A už ma prísu som za špeciál. A už aj vypočutí ľudia sú, stačí 206 kujeliť. Ešte idem teraz dohovoriť jednoho pánovi, že nech sa prizná, že potom bude na chodnienku. Vám, že to nebude brať, ak to nejaké náhova... Na plak? Ja si myslím, že... Že Fero? Nie, to čilo by mi... Ponky. Ponky. Študoval som tých takáčky. Videli sme, že nedoštudujeme to. 25. žiadu to predĺženie. O mesiac. S tým, že sa dohodol Šurek s Kertlým a s Hrubalom, že ešte predtým, ak rozhodne o predĺžení, tak sa podala obžaloba a následne sa už to omávaním súdcov. Podala sa obžaloba, ešte pred rozhodnutím o predĺžení napadlo to Buvalovi Záleskej a Buvala povedal, že to na hovno Rybka Zlata podali ste o neskorenie obžalobu. Mali ste počkať na rozhodnutie, predpúšťam zväzby. Gál, Vydašič, Almaši. Úterý večer, vyhotovím tri piva, dám jeden si repák, že bavil som sa spisu, že sa s tým neobvidím, vypadí sa zreskového. Stredu ráno 5.45 bola Šurek, či máme nejaký skutok, ale boli zadržať. Ten istý deň, 16.30, už som mal na tlachy stať na uznesenie na Bresto-Žersku. A potom mi to, že... Dobre, sa to tak chcel. A vťahli obžalú. To je včera.
pondelok ide dať tú vyskúšku. Je to tam normálne, že to znamená. Tu znamená, že to znamená. Však pozeraj, ty sa nechce vyhrabať.